Takže prvá vec je, čo vlastne znamená IE. Chybový kód IE znamená chybu prívodu vody. To znamená, že práčka sa nenaplňa dostatočným množstvom vody v stanovenom čase, ktorý je zvyčajne asi 6 až 8 minút. A ak hladina vody v bubne nedosiahne správnu úroveň, cyklus sa zastaví a na obrazovke sa objaví IE. Takže priatelia, aké sú najčastejšie príčiny tohto problému? V podstate ide o to, že vodovodné kohútiky môžu byť zatvorené alebo nie úplne otvorené, prívodná hadica môže byť zalomená alebo ohnutá, môžu byť upchaté sitka, filtre alebo prípojky hadíc a tiež môže byť nízky tlak vody v domácnosti. A teraz, čo môžete urobiť alebo ako môžete tieto veci skontrolovať? V podstate máte možnosť skontrolovať svoje kohútiky, takže môžete skontrolovať teplovodné aj studenovodné kohútiky za práčkou a uistiť sa, že sú úplne otvorené. Ďalšia vec, ktorú môžete urobiť, je skontrolovať aj hadice. Môžete teda skontrolovať prívodné hadice, či nie sú zalomené, ohnuté alebo skrútené a v prípade potreby ich narovnať. Toto môžete urobiť tiež. A ďalšia vec, ktorú môžete skúsiť, je vyčistiť vstupné filtre. Takže čistenie vstupných filtrov môžete vykonať tak, že najprv zatvoríte kohútik, potom odpojíte hadicu zo zadnej strany práčky, pripravíte si uterák na prípadné vyliatie vody, potom vytiahnete malé kovové sitká z prívodných otvorov, dôkladne ich prepláchnete pod tečúcou vodou, aby ste odstránili nečistoty a potom ich opäť nainštalujete a hadice bezpečne pripojíte späť. Toto všetko môžete urobiť, aby ste sa uistili, že vaše sitko je čisté. A ďalšia vec, ktorú môžete skontrolovať, je tlak vody. Takže môžete otestovať tlak vody vo vašom dome alebo domácnosti. Snažte sa dosiahnuť aspoň 20 psi a ak je to potrebné, môžete to skontrolovať pomocou tlakomeru na blízkom kohútiku, aby ste vedeli, s čím máte dočinenia. Teraz, keď pokračujeme ďalej, máme tiež možnosť všetko resetovať a otestovať. Po týchto krokoch jednoducho odpojte práčku na 1 až 2 minúty, aby ste ju resetovali, potom ju vypnite a následne môžete spustiť nový cyklus, aby ste zistili, či chyba IE zmizla. Ak však táto chyba pretrváva a objavuje sa viac takýchto problémov, môže byť vadný vstupný ventil, preto kontaktujte podporu LG alebo certifikovaného technika, ktorý vám pomôže.